Sataníra! Tá ťa naučí, jak cválať po poli bez koňa. Bol taký nešťastný pokus. Viem, že v Reflexe kamarát na Markize povedal nejaké veci o svedkoch, ale chudák bál sa, proste mal tú tvár takú vyštvorčekovanú, aj hlas zmenený. Ako, ja to chápem, že človek sa bojí, keď tam má rodinu, bojí sa možno aj o nich a teraz to nie je strach, že ich niekto bude biť, len tam možno taký nátlak, jak ty si spomínal, vieš, že keď tým ľuďom verí, že napríklad dám vám obraz, že máš deda a samozrejme, že v určitom období tvojho života, že keď tvoj dedo má 90, ty máš 30, tak ho si silnejší ako on. Ale vnímaš ho ako autoritu, lebo je to tvoj dedo. Takže on ti niečo povie a akože v určitom smere, keď možno ho naozaj vnímaš ako naozajstnú autoritu, tak ho rešpektuješ a počúvaš. A takto to asi vnímajú svedkovia s tými staršími, že ich vnímaš ako takú autoritu, že je takú duchovnú. A má to dve stránky mince, že jedna stránka mince je, že ich počúvaš a teda v tejto duchovnej sfére ti vedia pomôcť, keď sa necháš formovať, že teda nejaké rady, a tam by som to asi aj nechával v tej oblasti duchovnej, povedzme, že sú to kňazi, takže keď hlásajú... Sú vysvetení? Ale oni sú aj vysvetení? Akože... Vieš čo, vysvetení, není to asi v zmysle, že by boli nejaký špeciálny obrad. Sú len, teda dohodne sa není iba jeden starší na zbor. Zbor je to nejaká komunita ľudí, kde fungujú títo pokrstení, nepokrstení, deti, starší, vekovo, a je to komunita, kde fungujú v rámci nejakého teda spoločenstva. Sú tam teda starší, ich viacero v tom zbore, každý má nejakú funkciu, čiže je to povedzme nejaký... Ale akože není to tak nadstavené, ako majú katolíci, že vstupuješ do seminára a z toho seminára potom postupuješ ďalej, aby si získal... Nie. To je tým, že teda sa snažia, napríklad aj ja tým, že pochádzam z takej vyššie, povedzme, nie že vyššie postavenej, len v tomto kulte povedzme hlbšie. Lebo v tejto náboženskej spoločnosti moja rodina bola povedzme tak hlbšie postavená, alebo viac robila, nielen generačne, ale aj čo sa týka služieb, že moji rodičia naozaj v samizdate úprimne tomu verili, tak tlačili po nociach rôzne časopisy, čiže za komunizmu oni celkom riskovali, takže naozaj tomu verili. A čo my sa bavíme v tej dobe o úplne inom spolku, že tých ľudí spájalo to, že v zásade je taký boj proti režimu. Že prečo by to nemohlo byť dovolené, viera v Boha, oni sa navzájom povzbudzovali, že mali nejakého spoločného nepriateľa, povedzme, ale to malo viacero takýchto skupín, však cirkev bola tolerovaná, ale povedzme nie je úplne preferovaná v tej dobe. A takisto aj moja najbližšia rodina, moja sestra, švagor boli v tom, roky boli v tom Beteli, čiže takom, čo som spomínal, v takom tom kláštore, povedzme, aby sme to vedeli nejakú takú paralelu s tým kresťanským svetom. A tam boli roky. Ja tiež som tam vyšiel zopárkrát na víkend, bol som tam v tej komunite. Čo sa mne osobne nepáčilo, bolo, že musel som sa usmievať, bo tam sa všetci usmievajú, tak tam musíš byť šťastný. Okay. Ale nevnímaš to tak. Keď si tam, vieš, tá atmosféra je taká, že tak všetci sú šťastní, tak ty nevnímaš, že ty sa usmievaš, ale vlastne môžeš ty vnútri úplne proste trpeť. A aké sú tie prikázania, alebo čo je dovolené, čo je zakázané, piť alkohol, fajčiť, smilstvo? Koho fajčiť? Cigaretu, tabak, hej. Alebo fajčiť nie je dovolené. Alkohol by mal byť v rozumnej miere, to znamená, že na to máš aj texty, že opilci nezdedia Božie kráľovstvo, takže tým sa snažíš akože nepiť. Ale... Denis, čo, už horíš, ty si mimo. Vybavím ti vstupenku. Skúsim sa prihovoriť. A ak chceš, ja stále mám konexie, môžem ťa tam dohnať. No, najlepšie miesto popredné. Takú raketovú kariéru spravíš akože od pohľadu. To máš typický starší, môžeš byť. No, vidíš? Čiže... Prepáč, ešte raz mi zopakujem. Napríklad mimomanželský sex, hej? Nie, to vôbec. Mimomanželský sex nie je dovolený. Jedine teda, že má niekto kučeravé myšlienky a teda to spraví a potom sa ospravedlňuje. Takže akože... Tiež sú tam spovede. Spoveď ako taká nie je u svedkov, ale ty si povzbudzovaný, že keď máš nejaký problém, tak ísť za starším. Áno, ešte toto treba povedať, že ešte pred starším sa to volá, že služobný pomocník. Čiže niečo, není to úplne, že teda ten kňaz, ale niečo, že ašpirant, povedzme, na toho staršieho, a on pomáha s mnohými vecami. No a len aby teda to bolo jasné. No a ty, keď máš nejaký problém, tak si aj na to máš knihy, na to máš aj teda tí ľudia ti z pódia, tí starší ti hovoria, že teda choď za tým starším, povedz mu, čo ťa trápi. Čiže není to povinnosť akože spoveď, ale ideš za tým človekom a máš sa mu kvázi vyrozprávať.
A vie to byť akože uvedené až do takých extrémov. Mm, Tým, že ja som tomu úplne nikdy neveril, čo je u mňa taký možno, to nie je ani bôl. Ja musím povedať, že ja necítim absolútne žiaden hnev voči tejto organizácii. Musím povedať, že až by som povedal, že cítim vďačnosť za tú skúsenosť, ktorú som mal. Keď som odchádzal, tak som strašne chcel o tom hovoriť, o svojom probléme, že čo som mal, čo som tam zažil. A v zásade ty, keď na sebe nejakým spôsobom pracuješ, tak zistíš, že akože keď dodržíš určitý postup, ktorý mne veľmi pomohol, tak nemáš nejakú traumu. A jeden zo základných znakov, že už traumu nemáš, je, že zrazu zistíš, že ten tvoj životný príbeh už ťa nebaví hovoriť. A toto som zistil nedávno, že v zásade mňa už nebaví sa o nejakom mojom príbehu baviť, lebo to už je 20 stránok dozadu, že ja už teraz píšem úplne iné stránky života, ja som absolútne, mám šťastný život, mám šťastné manželstvo a takže ja nepotrebujem sa na to pozerať s nejakým hnevom. Veľmi často aj tí, čo odídu, sú proste takí nahnevaní a toto je s tým, čo sme sa bavili, že sa rozhádajú s celou rodinou. Ja nič také som neurobil.